Naša zvučka je neklamným dôkazom, že sa opäť stretávame pri relácii, ktorej cieľom je prostredníctvom oddychových príspevkov priblížiť vám to najaktuálnejšie, čo sa v našej obci alebo aj širšom okolí udialo v poslednom čase, alebo vás chceme pobaviť rozhovormi so zaujímavými pozoruhodnými ľuďmi, priniesť vám spomienkové zábery buď z podujatí, na ktorých ste boli, alebo naopak, na ktorých ste bohužiaľ neboli, ale vďaka našim kamerám budete môcť nahliadnúť do tej spoločnosti a atmosféry. Začína 372. časť relácie, ktorá je tu s vami a pre vás. Nech sa páči. Celý týždeň sa večer v divadelnej sále v Starej Pazove svietilo a určite ste vedeli o tom, že sa tu koná už 50. ročník súťažnej prehliadky slovenských vojvodinských ochotníckych divadiel. Verím, že ste sa aspoň na niektoré predstavenia boli pozrieť. Prehliadka bola slávnostne otvorená v sobotu 26. októbra a to najskôr vernisážou o 6:30 večer išlo o výstavu fotiek z predstavení ochotníckych súborov a autormi fotiek sú Filip a Michal Lašutovci. Po vernisáži sa prítomní z predsály presunuli priamo do sály, kde sa o 18. hodine na javisku otvoril program najprv oficiálnym privítaním a potom už konkrétne predstaveniami. Počas celého týždňa po predstaveniach sa v predsále konali rozhovory medzi obecenstvom, súborom a porotou. Ak chcete vedieť, kto je víťazom divadelného Vavrína, to vám ešte povedať neviem. A prečo? Lebo slávnostné zatvorenie a vyhlásenie tých najlepších jednotlivcov a súborov bude práve dnes o 20. hodine. Ak nemáte na dnes večer program, šup šup do divadla a zatiaľ si pozrite, aká bola atmosféra na otváraní. V sobotu 26. októbra sa v Starej Pazove otvorili brány jubilejného 50. ročníka prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby v Srbsku, ktorú milovníci múzy Tálie poznajú pod názvom Divadelný Vavrín. Pred samotným slávnostným otvorením prehliadky na doskách, ktoré znamenajú svet, sa v predsále divadla konala vernisáž výstavy fotografií otca a syna Filipa a Michala Lašutovcov, fotografov zo Slovenska, ktorí svoj objektív zamerali na prácu vojvodinských ochotníckych súborov dolnozemských Slovákov. Tento nápad skrsol v spoločných rozhovoroch Michala Lašuta s Alexandrom Bakom. Táto prehliadka fotografií vznikla tak, že som sa so Sašom v apríli na Palárikovej Rakovej u nás len tak bavil pri spomienkach na môjho otcina a on spomenul, že počúvaj, tento rok má v Starej Pazovej prehliadka 50-ku, že čo keby sme spravili výstavu z tvojich a otcových fotografií. Tak som povedal, že dobre, a potom keď sa mi koncom septembra ozval, že teda bude to naozaj, tak som urobil taký výber fotografií, ktorý sa mne páčil, ale keďže je to veľmi náročné, tak som mu to poslal, aby sa trápil on a urobil už taký výber, ktorý aj tým divadelníkom niečo povie, lebo mne sa páči niečo iné a on to zobral z toho hľadiska, aby tí divadelníci sa videli na tých fotografiách. No a tak to vzniklo a sme tu. Môžeme potom povedať, že si máte blízko aj k divadlu. Mám určite blízko k divadlu, lebo od malička v podstate som s otcom chodil po prehliadkach a potom, keď už prišiel čas fotografovať, tak som začal fotografovať. A som okrem iného aj folklorista. 30 rokov som tancoval vo folklornom súbore Turiec v Martine, takže tá scéna mi je blízka, či z jednej, či z druhej strany. Určite by sa takáto výstava páčila na Slovensku, už len vzhľadom na to, že je výnimočná tým, že je to prehliadka inscenácií vojvodinských Slovákov, ktoré sa odohrávali ako na Slovensku, tak aj v Srbsku. Že nie sú to ani slovenské súbory čisto, ani čisto srbské. Sú to v podstate aj vaši, aj naši. Takže ona je tým špecifická a to divadlo hráte tak troška ináč, ako tie národy sa odlišujú, tak aj tie fotografie si myslím, že sú troška iné, ako keď fotím čisto, ja neviem, slovenský, alebo nemecký, alebo iný súbor. Každá krajina, aké má špecifikum národa a ako sa ľudia chovajú, to aj prenášajú cez seba na tie divadelné dosky a tak to potom vidno aj na fotografiách. Okrem motívu divadla, divadelníkov, ochotníkov, čo sa ešte páči vášmu oku?
keď ide o fotografiu? Tak ja som taký špecifický fotograf, dá sa povedať, že komerčný, ako sa kedysi hovorilo. Je to moja profesia, nie je to len moja záľuba, čo ale v konečnom dôsledku je šťastie. Nie každý má to šťastie, aby sa mu stala jeho záľuba prácou. A môžem tým vyjadrovať svoje pocity z rôznych akcií, ktoré zaznamenávam a vo svojom voľnom čase. Páči sa mi všetko, čo je netypické a môžem to zachytiť. A to je pri fotografii problém, lebo v dnešnej dobe sú tzv. Všetci fotografi, lebo majú všetci mobily a si myslia, že fotia. A potom, keď sa niečo stane, nejaká udalosť, alebo niečo treba, tak potom zrazu nikto nemá a volajú, že Mišo, nemáš nejakú fotografiu, buď ilustračnú, alebo z nejakého predstavenia, alebo z nejakého podujatia. Takže snažím sa fotografovať všetko a keď sa ma niekto pýta, že kto má krajšie fotografie, či amatérsky fotograf, alebo my tzv. Profíci, tak mu vravím, že amatérsky a že prečo. No lebo oni na ňu majú čas, my musíme fotiť. Po vernisáži nasledovalo slávnostné otvorenie divadelného Vavrína, na ktorom v publiku nechýbali konzulka veľvyslanectva Slovenskej republiky v Belehrade Barbora Galovičová, pomocníčka predsedu obce Stará Pazova Natáša Mitičová či predstavitelia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Keď začali s týmto živaželným Vavrinom, a bolo to dávnom 1970. roku ešte v Barskom Petrovci, že ani nerozmýšľali, že ten živaželný festival potrvá toľko dlho. Jednoducho, asi organizácia tých festivalov išla rok za rokom, aj prišlo prvé výročie, druhé, tak ďalej, ako vidíme teraz už 50 rokov je veľmi veľa, ja o tom tak sa aj prihovorím na javisku hore, to vám je pol život, pol viac ako celý pracovný vek, to vám je extrémne veľa, aj každá česť všetkým, aj organizátorom, ktorí aj začali v Barskom Petrovci, aj neskôršie organizovali ten divadelný Vavrin, aj všetkým spoluorganizátorom, aj financiérom tohto festivalu, že jednoducho videli aj význam neho, že vkladali do neho, že ho financovali. Ďakujeme samým organizátorom tohto roku, je to skús hrdinu Janka Šmelika ako jeden od spoluorganizátorov, hercom, že chcú hrať, režisérom, že sa chcú so svojimi predstaveniami zúčastniť na tomto najvýznamnejšom festivale slovenského ochotníckeho divadla. Aj Národnostná rada, aj Staropazovská lokálna samospráva, znači Staropazovská obec, aj Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, jednoducho spolu vynachádzajú aj voľu, keď je to voľu, potom sa aj tie prostriedky nájdu, aby aj tento festival vyfinansovali. Diváci si v priebehu týždňa mohli pozrieť 8 predstavení, 3 z pivnice a ďalej z Pančeva, Vojulovice, Zlalite a Radáča, Nového sadu a Kysáča. Tohto roku výkony hercov ohodnotila komisia v zložení docent, diplomovaný režisér Miroslav Benka, významný umelec, magistra umení Milina Chrťanová, diplomovaná bábko herečka a Zdenko Kožík, dlhoročný herec ochotník. Medzi divákmi sedela aj profesorka Lídia Gedeľovská, ktorá pozorne sledovala kultúru hovoreného prejavu a tiež členky poroty obecenstva, ktoré po skončení každého predstavenia v rámci moderovaných rozhovorov udelili cenu poroty za najlepší herecký výkon večera. Slávnostné udelenie cien najúspešnejším jednotlivcom a súborom sa bude konať dnes 3. novembra o 20. hodine v divadelnej sále a prehliadku uzavrie hostujúce predstavenie z Báčskeho Petrovca Svety za dedinou. Určite máte doma svoje fotoalbumy, tí starší aj vo forme knižného albumu s papírovými fotkami, mladší väčšinou už asi len elektronické galérie. Niektorá fotí prírodu, zvieratá, niekto ľudí alebo mestá, zaujímavé detaily, architektúru. Fotoalbum Kultúry vojvodinských Slovákov je od konca októbra bohatší, a to o staré fotky, ktoré zachytávajú našu vojvodinskú architektúru, staré domy, verejné aj sakrálne objekty, námestia, stavebné a rekonštrukčné práce zo slovenských vojvodinských prostredí z minulého storočia.
Taká bola totiž úloha 9. ročníka fotosúťaže, ktorú vyhlásil Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. A my sa teraz pozrieme, ako to vyzeralo v Novom Sade na vyhlasovaní výsledkov súťaže. Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov každoročne vyzýva zberateľov, majiteľov starých fotografií a všetkých záujemcov o slovenskú vojvodinskú kultúru, aby podľa stanovenej témy zasielali fotomateriál na súťaž. Na tento tohtoročný fotokonkurs sa nám prihlásilo 8 záujemcov. Téma bola ľudová architektúra, staviteľstvo, sakrálne stavby, čiže na tú tému čokoľvek mohli ľudia zaslať. A týmto vlastne sa aj popĺňa databáza Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Tieto všetky fotografie sme dostali ja a kolega Jan Demrovský, ktorý je historik, a z nich sme v podstate z toho všetkého materiálu mali vybrať fotografie, ktoré budú vytlačené v podobe pohľadníc, a potom aj fotografiu, ktorá pôjde vlastne na pozvánku na toto podujatie. A k tomu, komu venujeme tú osobitnú cenu, sme sa rozhodli pre zúčastneného, ktorý poslal najviac fotografií, ktoré vlastne zodpovedali téme. Tento rok bola v tému architektúra. Ja som tam zaslala dosť fotografií, ktoré som našla aj v archíve u babky, tiež aj doma. A u známych zasielala som tam staré domy, ako sa stávali domy, tiež dom, kde sa krmili zvieratá napríklad, a také zaujímavosti, ktoré boli aj pre mňa zaujímavé, a dúfam, že aj iným budú. Mne najvzácnejšia bola tá, že ako na tých domoch boli názvy vlastne majiteľov, aj ich roky uvedené, takže to je dom Michala Čobrdu. Členovia posudzovacej komisie sa na základe menšieho počtu zaslaných fotografií pevne presvedčili, že sa architektonické momenty tunajšej Slovače veľmi zriedka zväčšňovali fotoobjektívom. Komisiu najviac zaujali zväčšnené pracovné akcie pri výstavbe alebo adaptácii rodinných domov alebo hospodárskych budov. Nie menej cenné sú aj fotografie sakrálnych objektov, gazdovských dvorov alebo dielní. Väčšie rok viedla riaditeľka ústavu Anna Chrťanová-Leskovac, dvomi hudobnými bodmi prispeli Anna Beredijová s Ondrejom Maglovským a referát o ľudových rodinných domoch v slovenských dedinách podala architektka Anna Feríková Ivánovič. V Selenči nedávno prebiehal 39. ročník festivalu Zlatý kľúč. Ide o súťaž, ktorá podporuje tvorbu nových skladieb v žánri populárnej hudby. Zakladateľmi a organizátormi tohto podujatia sú Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny, obec Báč, miestne spoločenstvo Selenča, Združenie pre ochranu kultúry, tradície a umenia Selenča a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Cieľom je zveľadenie a udržanie našej slovenskej hudobnej produkcie. V súťažnej časti festivalu odznelo 12 nových skladieb. V revuálnej časti vystúpil aj staropazovčan Boris Babík. Nakoniec prvú cenu a sošku Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny si vyspievala mladá skladateľka a speváčka, ktorá, to sa dozviete z následujúceho príspevku, ktorý pripravila Anna Maľová. Aktuálny 39. ročník Zlatého kľúča nám znovu priniesol 12 piesní, z ktorých si niektoré iste nájdu cestu k poslucháčom. Festivalový tým aj tohto roku vyprodukoval nové piesne v interpretácii väčšinou mladých, ale aj tých osvedčených spevákov. Chceli by sme podotknúť, že bol originálny, skladby boli rôznorodé, z rôznych žánrov, každý si tu mohol niečo nájsť pre seba. Boli tu skladby aj pre mladších, pre mladšie obecenstvo, ale aj také festivalové piesne, ktoré sa už roky na takýchto festivaloch, teda ich žáner sa mohol počuť. Spomienkový večer bol v znamení zaslúžilého umelca, hudobného pedagóga a skladateľa Jána Nosála a spomienok na predchádzajúce ročníky. Pokiaľ ide o tých najlepších, diváci hlasujúci prostredníctvom SMS-iek najviac hlasov dali piesni Protiklad v interpretácii Andrej Korniakovej a Martina Jána Javorníka. Cenu za interpretáciu si vyspievala Slovenka Benková-Martinková. Víťaznú sochu akademickej umelkyne Miry Brdkovej udelili Ivete Kováčovej za pieseň Kvôli životu.
Som veľmi prekvapená, pretože som neočakávala, ale teší ma, že som laureátom tohto festivalu a teší ma, že sa tento festival vlastne odohrával a dúfam, že sa aj bude odohrávať ďalšie roky. Ako hodnotíš festival? No som spokojná, pretože bolo dobrých spevákov a že sú piesne veľmi super a chcela by som vyzvať aj ostatných mladých hudobníkov, ktorí komponujú, aby sa pripojili sem a aby posielali skladby, aby zbohatnili slovenskú hudbu. 12 nových skladieb sme vyprevadili do sveta a odovzdali priazni všetkých nás. Všetkým pesničkám prajeme dlhý život a priazeň vyznávačov hudby a poslucháčom. V rámci 50. prehliadky slovenskej ochotníckej divadelnej tvorby v Srbsku, ktorá nesie názov Divadelný Vavrín, si domáci v priebehu súťažného týždňa mohli pozrieť 8 predstavení. My sme sa s kamerou vybrali na jedno z nich, v ktorom hrali Novosadania a mňa veľmi zaujal už len názov hry WC Story. Dvaja členovia Slovenského kultúrneho centra Pavla Jozefa Šafárika predviedli na javisku 50-minútové predstavenie WC Story, ktoré inklinuje k monodráme. Režisér a herec Rastislav Zorňa našiel predlohu na internete a oslovil autora hry Vlada Móresa zo Slovenska s otázkou, či si scenár môžu Novosadania mierne prispôsobiť. Súbor je vlastne taký teraz minimálny, pozostáva len z hlavnej herečky, mňa ako režiséra a herca, aj jednu osobu máme ako techniku, ktorá nám svetlo a zvuk má na starosti. Takže hovorím, taký malý súbor, ale je to prispôsobené daným okolnostiam, teda vieme všetci, akej sme situácii, všetky súbory, tak rečeno, ľudia nám odchádzajú, mladí za prácou odchádzajú na štúdium na Slovensko a čoraz nás je menej, už sa to cíti, zvlášť v Novom Sade, kde vždy bol ľahko uskutočniteľný nábor nových členov, keďže prichádzali študenti z iných prostredí, teraz toho nemáme v takom rozsahu, takže aj tá divadelná zložka je možno nie tak atraktívna ako folklórna, ale snažíme sa, aby to pretrvalo, aby sme z roka na rok urobili niečo nové. Hádam sa tie kamienky v mozaike tak poskladali, že som našiel taký text, ktorý je nenáročný čo do postav. Ponúkol som to jednej herečke. Trápili sme sa pol roka s tým, potom ona upustila. Našťastie prišla mladá študentka Martina Benková a ona si to zobrala, nacvičila. Pravda, trošku sme robili korekcie. Hlavnej úlohy sa ujala mladá, talentovaná herečka Martina Benková. Na svojom pracovisku v Záchodoch na stanici rozpráva o svojom živote. Rozchod s partnerom, dotácia z Európskej únie a ďalšie okolnosti ju privedú k zmenám, ako k modernizácii pracovného priestoru, tak k zmenám osobným. WC Story končí šťastne, partner sa vracia a žiada svoju milú o ruku. Teda v prvom rade musím povedať, že sa mi s Rastom veľmi dobre, teda režisérom veľmi dobre spolupracovalo. Prvý taký nejaký kontakt náš bol, keď sa ma on opýtal na dvore nás u nás v Šafáriku, že či by som náhodou nemala záujem hrať a že no a o ktorú postavu ide? A že ide o takú jednu ženu, staršiu ženu, ktorá vlastne robí v hajzlách, teda v toaletách. A ja reku, Rasto, ale ja som v živote nehrala také nič podobné, ani neviem si vôbec ani predstaviť, ako by si, daj mi pár dní, nech si rozhodnem a dám ti vedieť. No a potom som sa vlastne rozhodla, reku, prečo nie nová skúsenosť, idem do toho. A potom prvá, druhá, tretia próba a už sa mi ľahšie robilo, už som pomaly viacej a viacej vlastne zichádzala do tej postavy a teraz mi je naozaj super v postave Sidony Krnáčovej. Počula som, že študujete na dvoch vysokých školách a k tomu ešte herectvo. Ako sa to dá stíhať? Áno, študujem. Vlastne herectvo, folklór, tiež aj spev, ktorý nachádzam v Šafáriku, ma vyplňa a tam si čerpám teda energiu pre tie nejaké záväzky, ktoré mám na fakulte. A dá sa to naozaj len organizácia a je to všetko v poriadku.
Po predstavení sa v predsále divadla v rámci moderovaného rozhovoru rozpútala príjemná otvorená debata medzi členmi súboru, porotou a divákmi. Z rečí vyplynulo, že práca v súbore Pavla Jozefa Šafárika momentálne nie je priaznivá, pretože je malý záujem ľudí o aktívnu účasť, preto dvom hercom patrí úprimné poďakovanie a potlesk. Celý tento týždeň Stará Pazova žije prehliadkou divadelný Vavrín a my sme sa tu v divadle stretli s pani Máriou Chlebianovou, ktorú ja osobne poznám ako dlhoročnú herečku. Tak som musela využiť túto príležitosť, aby sme sa porozprávali. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím vás, povedzte mi, ako sa to stalo, že vy ste sa dali na dráhu herectva? Aké boli tie začiatky a dá sa ešte spočítať, pred koľkými rokmi to bolo? Ťažko to spočítať, ale verte, od 1967, keď som začala, hrávala som do 1989. Potom som myslela prerušiť a pred 7 rokmi som znovu začala hrávať. A aké boli tie začiatky? Čo sa stalo? Kto vás oslovil? Ja som bola speváčkou a potom sme robili také večierky. To sa začínalo polovicou novembra a trvalo cez zimný period. Tie večierky bývali každú sobotu, takže sme mi každú sobotu pripravali taký pestrý program. Jednočinky, spevy. Tance menej, ale spevia jednočinky, to boli také. Keď bol tanec a spevy, to bolo už celovečerný program. Aj toto bol celovečerný, ale boli také žarty, skeče a piesne. A kto bol vtedy váš vedúci, alebo taký hlavný, ktorý to viedol? Vtedy sme mali pána Čapu, ktorý bol pána Šipického, to sa striedali na mieste direktora, ale vedúci za tieto večierky boli mládežníci, tedy Miroslav Pap, Pavel Vajdík, Jan Balaš, všetci oni, ktorí, Pavel Dolinaj, všetci oni sa to si zmysleli, ako to bude vyzerať a potom sme mi to všetci spolu robili. A počas tej dlhej hereckej kariéry ste hrali v mnohých predstaveniach rôzne postavy. Dá sa nejak zovšeobecniť väčšinou, aké postavy ste hrali? Boli to nejaké z komédie, veselé postavy, alebo aké to boli? Všetko, čo sa hráva počas celej kariéry, ale posledný čas viac charakterné také postavy. Medzi tým hrala som ja prvý raz a druhý raz. Prvý raz Zem sme hrali, taký väčší projekt, ktorú režiroval Peter Lazar a Juraj Ondrík, to spoločne robili. A potom sme druhý raz Miroslav Benka spravil taký celovečerný program, ale spojil Závej a Zem. Tak aj jednej a druhej som takú klebetnicu, ohváračku, takú veľmi, veľmi nebezpečnú ženu hrala v tých, ale som za to dostala odmenu. Bola som 7 dní v Trebini, to bol zväzový festival a ja som ako odmenená bola herečka za tú svoju úlohu na tom festivale. Tak keď ste sa už dotkli témy ocenenia, bolo toto vaše možno najkrajšie ocenenie, najväčší úspech, alebo aké ešte všetky úspechy máte za sebou? Ale viete čo, úspech je tedy, keď sa udeľuje cena, aj možno 2-3 dní, kým to potrvá, aj to. A potom sa to na to zabudne všetko a to stojí tak vo vitríne a je to lapač prachu, všetko. A skôr ako sa predstavenie dostane na javisko pred diváka, tak tomu predchádza ešte veľa, veľa hodín skúšok. Ako ste sa na tých skúškach cítili, aký ste boli kolektív a čo vám to dávalo? Najviac sme v zimnom období robili a najviac sme sa zmrznuto cítili. Ale kolektíve bol najčastejšie dobrý duch.
ktorý nás spájal. Z počiatku to viete, ako to je aj tak, ale potom už, keď sa to vážne začne robiť, keď sa to už vychádza na javisku, potom už sme taký kompaktný dosť a aj potom ide. My sme vás stretli na tejto prehliadke divadelný Vavrín. Zajdete si rada do divadla? Áno, ale najčastejšie, keď je takto, keď ma chytí zima, tak potom sa bojím, že sa prechladnem. Lebo na prvom mi bolo pekne, na druhom som musela jednoducho ísť, lebo mi bolo už chladno, tak som sa bála, že sa prechladnem. Ale kedykoľvek môžem, ja si pozriem divadlo. Ale aktívne hrávate ešte, či už nie? No teraz sme pripravovali za Petrovské oslavy taký polhodinový program, tak som aj ja účinkovala. A keď máte voľný čas, tak okrem divadla, čo ešte rada robíte? Aké máte záľuby? Joj, ja som 9 rokov už v klube za denný pobyt, tam pomáham. Utorkom a štvrtkom som zapisovala do klubu ľudí, ktorí sa chceli zapísať. To sa ľudia, ktorí sú sami, ktorí chodia na druženie, popiť si kávičku, tam sa také penzionerské ceny, čaj, šťavu. A stredov sme sa stretávali, ženský krúžok, robili sme tam rôzne ručné práce, robili sme všetko, čo nám bolo potrebné pre klub, také vyšívali sme také sáčky a za túto emisiu, čo ide vo vašom rozhlase Prozory duše. Tie sáčky sme my vyšívali, aj to sme robili, šili. Takže tou robotou sme sa na tom stredovom stretnutí. A boli ste tam možno aj dnes, keď tam boli mali predškoláci? Dnes som nemohla, mala som iné záväzky, ale ináč bola som v Lani, bola som pred Lani, takže to už po 2 roky som bola, keď boli mali predškoláci. A na záver možno ešte jedna otázočka. Čo vás robí takou radostnou, šťastnou a aké ešte máte plány a ciele? Viete čo, v mojom veku a po tomto všetkom, čo mám prežité, ja som osoba, ktorá nemyslí na minulosť, lebo by nemohla ani žiť, a neplánuje budúcnosť, pretože mám už dosť rokov. Preto si myslím, že treba žiť dnes za dnes. To, čo sa udeje, udeje. Čo stačím urobiť, urobím. A čo nestačím, počká si. Robota nie je zajac a neumde. Do galérie Zuzky Medveďovej v Báčskom Petrovci zavítali milé hostky z Chorvátska a potešili tých, ktorí obľubujú tradíciu a zručnosť rúk našich starých mám. Pripravili výstavu s názvom Textilné nástenky s nápismi. Ide o tzv. Kuchárky, vyšívané obrázky na textile, ktoré sa kládli na stenu do kuchyne a často na nich boli vyšité nápisy ľudové múdrosti. Vyšívaná textilná nástenka, kuchynská nástenka, vyšívaná plátená nástenka alebo jednoduchšie kuchárka bola súčasťou zariadenia kuchyne. Chránila stenu nad stolom alebo sporákom pred zašpinením, súčasne slúžila ako obraz. Členky Slovenského kultúrneho centra Našice z Chorvátska si uvedomili nemateriálnu hodnotu vyšívaných násteniek a zorganizovali etnografické terénne výskumy v obciach, v ktorých Slováci v Chorvátsku žijú a pôsobia v rámci organizácií založených na základe etnického princípu. Výsledky výskumov prezentovali v rámci výstavy s názvom Textilné nápisové nástenky – výtvarné prejavy našich babičiek. Prezentovali ju v galérii Zuzky Medveďovej v Báčskom Petrovci. V rámci výskumu sme evidovali 303 kuchárky. Z toho sme do svojho fundusu získali necelých 10, okolo 10 kusov. A vlastne s týmto výskumom sme chceli poukázať, že koľko chorvátska kultúra vplývala na slovenskú kultúru, vlastne na Slovákov žijúci v Chorvátsku už nie viac ako storočie. My sa tešíme, že môžeme byť domáci pri takejto výstave. Je to vlastne výsledok jedného výskumu, ktoré mali kolegyne minulé roky. A proste teší ma, že aj my môžeme
vidieť ten ich výskum a proste tie výsledky a zároveň aj oboznámiť naše publikum, čo sa robí a aj proste vymeniť si nejaké skúsenosti, vidieť, čo oni majú a čo vlastne my máme ponúknuť. Prítomným sa okrem riaditeľky Múzea vojvodinských Slovákov a hosťujúceho Slovenského kultúrneho centra Našice prihovorili aj predseda obce Báčsky Petrovec Srďan Símiť a etnologička poradca v Múzeu Vojvodiny Liliana Trifunovičová. Vernisáž spevom spríjemnili členky spolku Petrovských žien. Záujemci si výstavu textilných násteniek budú môcť pozrieť do 29. novembra. Štipendia pre zahraničných študentov lákajú našu mládež odísť študovať na Slovensko. V snahe predísť tomuto javu, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny aj tohto roku podporuje tých, ktorí sa rozhodli študovať u nás. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny podporuje vysokoškolákov formou štipendií. Určené sú študentom, ktorí sa rozhodli štúdium realizovať doma v Srbsku s dôrazom na deficitné štúdijné odbory. Štipendia, ktoré udeľuje Národnostná rada v rámci výboru pre vzdelávanie, teda z rozpočtu výboru pre vzdelávanie, každoročne majú rovnaké podmienky. Sú to študenti, ktorí študujú na fakultách v Srbsku, príslušníci samozrejme slovenskej národnostnej menšiny, o čom sa vyjadrujú pri vyplňaní prihlášky. A potom je potrebné ešte priložiť kópiu indexu, aby sa videlo, že koľko skúškov a aký priemer tí študenti majú. Potvrdenie o zápise do nasledovného ročníka na fakulte, lebo prvý ročník je výnimočne neštipendovaný, lebo ešte samozrejme sa študent neosvedčil, keď by sa zapísal len do prvého ročníka. Ďalej je potrebné ešte doniesť výpis z matriky narodených, lebo odtiaľ čerpáme údaje, ktoré potrebujeme do zmluvy, číslo bankového účtu v prípade, že sa štipendium kladne schváli danému študentovi a samozrejme ešte prikladajú dôkaz, že navštevovali hodiny slovenčiny alebo vyučovanie v slovenskej buď základnej alebo strednej škole. Komisia si tiež vytipovala bežne, že sa prednosť dá tým kandidátom, ktorí sú zapísaní na odbory, ktoré prispievajú k zachovaniu slovenskej národnej identity alebo slovenského jazyka. Teda možnosť potom po ukončení zamestnať sa buď na nejakých našich školách, v ustanovizniach kultúry alebo v ustanovizniach informovania, lebo je to, alebo v lokálnych samosprávach, napríklad nejakí právnici by mohli prísť do úvahy. Teda to sú kadre, ktoré sa budú uprednostňovať. No ale zase neznamená, že ak tých kandidátov bude veľmi málo, že sa nebudú brať do úvahy aj ďalší študenti, ktorí sa rozhodli študovať tu u nás v Srbsku. Keď ste spomínali prioritné odbory, o ktoré odbory sa jedná? No, aktív riaditeľov už niekoľko rokov pravidelne robí prieskum, že ktoré sú tu deficitárne kádre v oblasti vzdelávania. A môžeme povedať, že už pravidelne je najväčšia potreba alebo požiadavka za ukončenými profesormi matematiky, fyziky, potom anglického, prípadne nemeckého jazyka a už potom v jednotlivých prostrediach ešte sú vytipované ďalšie odbory, ktoré sú potrebné, ale tie už potom ojedinele iba v jednotlivých školách. A tiež je taký, by som povedala, prierez urobený, že napríklad o 5 rokov budeme potrebovať aj hodne učiteľov technického vzdelávania. Podporu Národnostná rada usmerňuje aj na stredoškolákov, ktorí tiež majú možnosť získať štipendia alebo platobné uvoľnenia, napríklad vo forme bezplatného bývania na internáte. Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny počíta, pravda, že s mladými ľuďmi, chce ich zapájať do svojej práci a vlastne Národnostná rada aj existuje najviac kvôli tým mladým ľuďom, na ktorých počítame. Je to naša inteligencia, ktorá aj naďalej bude vytrvávať na tej slovenskosti, ako čo to robili naši predkovia. Národnostná rada sa vždy snažila podporiť, a tak aj tento rok, aj stredoškolákov, aj študentov. Ako viem, komisia rozhodla, že 26 stredoškolákom sa dostanú finančné prostriedky, akože štipendia, jednorázovo budú vyplatené v prvom polročí a tiež jedna finančná čiastka bude vyplatená aj v 2020 roku. Keď ide o študentov, ktorých tiež chceme pomôcť finančne, súbeh je ešte stále otvorený a trvá do konca mesiaca.
Zatiaľ môžem povedať, že sa neprihlásilo veľa študentov a myslím si, že súbeh ešte predlžíme. Znamená tú časovú lehotu. Budú mať možnosť sa prihlásiť. Je to o tom, aby sme im pomohli aj študentom, pravda, že aj rodinám, ktoré to financujú, a nazdáme sa, že na ten spôsob ich prilákame, aby zostali tu v Srbsku, v ich štáte, lebo sú na to možnosti a verím, že sa dobre vynajdú aj tu, aby nemuseli ísť do zahraničia, a je toto jeden spôsob a motivovanie, aby nám tí mladí zostávali tu, lebo ak tých mladých nebudeme mať, tak hádam ani Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny nevidí zmysel svojho existovania. Finančné odmeny budú určite stimulovať a motivovať študentov, ktorí sa rozhodli študovať doma, a v Národnostnej rade Slovákov očakávajú, že sa štipendovaní po ukončení štúdií uplatnia v deficitných odboroch. Bratia a sestry, srdečne vás zdravím v sledovaní relácie Hrad prepevný. Dnes vás pozdravím aj s pokračovaním tohto prvého verša z našej hymny, hymny Evanjelickej cirkvi. Hrad prepevný je Pán Boh náš. Zdroj výborná a sila. Hrad prepevný je hymna, ktorú napísal slovka náš reformátor dr. Martin Luther. Melódia je zobratá vlastne z populárnej piesne vtedajších ľudí v Nemecku. A dodnes svojou aktuálnosťou má nám čo povedať. Prečo toto spomíname? Týždni, ktorý je za nami, sme si pripomenuli ešte jedno výročie reformácie, keď sme si spomenuli na pamätný deň 31. október v roku pána 1517, keď tento nebojácny muž Boží sa postavil proti klamstvu, proti nepravde, proti vykorisťovaniu a pribil 95 téz, volajúc ľudí, cirkev vtedajšiu, aby sa navrátila k prameňom, k základu, k Ježišovi Kristovi, k jeho svätému slovu. Dnes stojím tu pred vami aj pri tejto krásnej makete nášho kostola a tiež pri jednom obraze s fotografiami, na ktorom je aj náš farár Vladimír Hurban, otec Vladimíra Hurbana Vladimirovho, teda ďalšieho staropazovského pána farára. A v minulom týždni je zvykom aj v našom prostredí, aby sa v 1. novembrový deň, možno niektorí práve aj na pamiatku reformácie, teda v ten 1. novembrový deň na niekdajší sviatok všetkých svätých, ľudovo všech svätých, navštívili aj hrobové miesta. Cirkev sa veľmi nevenuje tomuto sviatku, ale má pamiatku na svojich zosnulých poslednú nedeľu Svätej Trojice, teda nedeľa pred adventom. Práve preto, aby ukázala ľudu na učenie biblické, ktoré je založené na písme svetom, v ktorom nie je to uctievanie nejakých svätých. Ale keďže obyčaj a národné tradície sú veľmi mocné, cirkev nemá nič proti tomu, aby aj v ten deň všech svätých, alebo aj na pamiatku reformácie, ak to tak duša cíti, išla navštíviť hrobové miesta svojich zosnulých. Teda verím, že mnohí z vás ste tiež boli na hroboch a dúfam, že ste tam si zaspomínali na vašich drahých, aj spod aktorov slzou
v očiach. Dnes chcem hovoriť o jednom článku zo všeobecnej viery kresťanskej, alebo kredo verím v Boha, ktorý nám hovorí o tom, čo je vlastne cirkev. Veľa ľudí si myslí, že cirkev sú budovy, že je to iba nejaká inštitúcia. Keď povieme po srbsky slovičko cirkev, tak nikdy nevieme, či sa myslí na budovu kostola, alebo sa myslí na spoločenstvo ľudí. U nás je rozličný termín pre cirkev ako spoločenstvo ľudí a iný termín je pre samotnú budovu, ktorou je chrám Boží alebo kostol. Teda v tejto viere všeobecnej kresťanskej máme jednu stať, ktorá hovorí, že verím spoločenstvo svätých. Niekto si pomyslí, že tu nás sa myslí na nejakých zvláštnych ľudí, ktorých niektorí nazývajú ojedinele, že sú svätí, na rozdiel od obyčajných kresťanov. Ale pre nás, ktorí sa držíme písma, tak jasne vieme, že v Biblii neexistuje takéto rozdelenie na nejakých špeciálnych svätých a na ostatných kresťanov. Apoštol Pavel, keď píše svoje listy do cirkevných zborov, tak všetkých kresťanov nazýva svätými. Teda každý jeden z nás je svätý, má byť svätý, alebo kresťan, to je to je isté, to je to jedno. Svätý znamená byť oddelený, patriť Bohu, žiť podľa Božieho slova a šíriť túto lásku, aj to učenie, ktoré nám zanechal Pán Ježiš Kristus do tohto sveta. Teda, keď si spomíname na to, že veríme v spoločenstvo svätých, tu nemyslíme len na žijúcich svätých, alebo na žijúcich kresťanov, na našich súrodencov, bratov, sestry, rodičov, deti, príbuzných. Ale tu myslíme na všetkých kresťanov, ktorí odišli z tejto zeme, ktorí tiež patrili do kruhu svätých, teda veriacich v Ježiša Krista. Preto je veľmi dôležité toto si uvedomiť, na čo často zabúdame, že Kristova cirkev je spoločenstvo, ktoré tvoria nielen ľudia teraz tu nážijúci, ale aj tí, ktorí už odišli do slávy a radosti nebeskej a sú živí u Boha, sú živí v Pánu. My duchovne tvoríme aj s nimi spoločenstvo svätých. Tvoríme Kristovo telo, aj keď ešte nie v absolútnom zmysle, ale predsa sme spojení Pánom Bohom aj Duchom Svätým so všetkými, ktorí sú s nami. Tu sa nastoluje otázka, že či máme možnosť komunikovať s tými, ktorí už odišli z tejto zeme. Písmo Sväté nám o ničom takom nehovorí, práve naopak. Hovorí, že je prekliatý, kto sa spolieha na človeka. Teda v našich modlitbách, v našej komunikácii, v našej hľadaní pomoci od nejakých iných bytostí a síl, aby nám pomohli, musíme zostať iba v jednom. A to je modliť sa jedine Pánu Bohu, ktorý sa nám zjavil ako Otec, Syn a Duch Svätý. To je svedectvo písma a my ako evanjelickí kresťania sa tohto budeme držať, pokiaľ je svätá veku, lebo veríme, že základ učenia je Božie slovo, písmo sväté. A cirkev ako taká je spoločenstvo, kde sa dnešní kresťania stretávajú. Darmo by nám bola táto krásna budova, ak by z nedele na nedeľu v nej nebolo ľudí, ktorí spoločne počúvajú Božie slovo, ktorí spievajú na slávu Božiu. Možno ste si všimli, ale v našej cirkvi je tradíciou, obyčajom, že všetci veriaci účinkujú vo všetkom. To nie je nejaké magické konanie farára na pohreboch, na službách Božích, na bohoslúžobných stretnutiach, ale všetci prítomní by mali účinkovať. Žiaľ, minulej dobe, ktorá mala svoje pozitíva, ale čo sa cirkvi týka, bola negatívne ku nej orientovaná, sme stratili ten pocit účasti na všetkých bohoslúžobných aktivitách. A je pre mňa až do plaču smutné, keď prídem na pohreb a keď nevidím ľudí, že majú funebrale vo svojich rukách
aby spievali na útechu tej zarmútenej rodiny a aby ukázali, že patria do cirkvi, ktorej sú členmi. Pán Ježiš povedal, kto sa za mňa v tomto hriešnom a cudzoložnom svete hanbí, budem sa ja pre neho hanbiť pred Otcom a anielmi nebeskými. Ak sa cítiš byť kresťan a hanbíš sa zastať si a ukázať, že máš spevník, že spievaš, tak sa zamysli nad týmito slovami nášho Pána Ježiša Krista, ktorý život dal za nás. Taktiež, keď prídeme do chrámu Božieho, pre mňa by bolo nudné tam sedieť a pozerať ľavo-pravo. Zoberieme si spevník, otvoríme a s nadšením spievame. Niektorí mi hovoria, ja neviem spievať. Mnohí nevedia spievať, naučia sa. A nie je podstatné ani ako spievame, ale je podstatné zo srdca spievať a vnímať tie slovka, ktoré sú tam, lebo oni sú vo väčšine modlitbami, ktorými sa spájame s Pánom Bohom. Ak nevieš naozaj spievať, a tých málo je naozaj ľudí, tak otváraj ústa a vnímaj tie slovka a modli sa vo svojom vnútri. Keď mne zomrel otec, keď sme boli na pohrebe, ja som nemal problém a práve naopak, bolo mi ľahšie. Keď som mal pred sebou funebral, už teraz v modernejšie podobe, na mobilnom telefóne a spieval som spolu so zhromaždeným svetom. Viete, koľko mi bolo ľahšie uvedomiť si, že Boh je so mnou aj vtedy, keď mi otec zomrel. A neviem rozumieť tých ľudí, ktorí povedia, nemôžeme spievať, pretože sme rodáci. Tradícia je naozaj, niektorí nevnímajú tak ako ja možno realitu, je im možno ťažšie, možno nemajú až takú nádej ešte zatiaľ, tak nespievajú, stoja okolo truhly tí najbližší, ktorí sú z prvého pokolenia, povedzme si. Ale neviem pochopiť, prečo tí ďalší rodáci, prečo susedia, prečo priatelia stoja tam okolo a keď sa ich opýta, mnohí aj chodia do kostola, že prečo ste nespievali, prečo ste si nevybrali funebral, tak povedia, my sme rodina. No práve preto, ak ste rodina, tak vám je cieľ potešiť tých, ktorí sú ešte bližší, ako čo ste vy, ešte viacej ranení týmto pohrebom. Aj vám, ako rodine, bude ľahšie, keď budete pozerať sa do tých pesničiek, spievať a keď vtedy si uvedomíte, že Pán Boh je s nami aj v tom. Bratia a sestry, žijeme v narušených tradíciách, čo sa týka našej evanjelickej cirkvi. Naša cirkev je národná cirkev. Ak sa vzdáme účasti národa na službách Božích, tak nás nebude. Tak rýchlo zanikneme. Lebo cirkev je spoločenstvo svätých. A od svätých, od spoločenstva sa očakáva, aby sa zhromažďoval každú nedeľu v plnom chráme Božom, aby všetci účinkovali, spievali aj na pohreboch, aby sme spoločne spájali sa Duchom Svätým a oslavovali nášho Hospodina. Okiež by sa navrátila láska k tomto spoločenstve veriacich. Kiež by aj pre nás platili slova, ktoré nám zanechal náš pán farár Vladimír Hurban v tomto krásnom obraze, kde je na jednej strane obraz fotografia nášho oltára a na druhej strane fotografia nášho kostola, ináč najstaršieho slovenského evanjelického kostola na týchto priestoroch. A v strede, ako by to aj malo byť, je Božie slovo a nad ním žiari hviezda Dávidov štít, alebo ako hovoríme Dávidova hviezda, ktorá nám ukazuje, že Boh je našim svetlom, že Boh je našim štítom, našou ochranou. A napísané sú aj slova: Hospodine, jak milují obydlí domu Tvého a místo príbytku slávy Tvé. Citát z Biblie. Hospodine, ako milujem obydlie Tvojho domu a miesto prebývania Tvojej slávy. Teda v chráme Božom, v spoločenstve veriacich, Božia sláva sa spúšťa ako oblak na nás a cítime na zvláštny spôsob Božiu blízkosť. To nikto nemôže doma zacítiť. Pán Ježiš nie náhodou povedal, modlite sa, Oče náš, nie Oče môj.
Pán Ježiš nie náhodou povedal, kde dvaja alebo traja alebo viacej sa zídu v mojom mene, ja budem na zvláštny spôsob prítomný medzi nimi. To, čo zažijeme v kostole, nemôžeme zažiť doma. Ani večeru pánovu nemôžeme napríklad prijať tak, ako sa to prijíma v spoločenstve veriacich. Teda vojdite do chrámu Božieho a milujme obydlie domu pánovho, miesto prebývania slávy tve. A nakoniec nám necháva ešte jeden prekrásny odkaz, modlitbu. Požehnaj Bože domácnosť našu. Inými slovami, cirkev je domácnosť. Cirkev je spoločenstvo bratov a sestier, kde radi sa stretávame, kde radi si pomáhame, kde radi spoločne počúvame Božie slovo a so zápalom a radosným srdcom spievame a modlíme sa Pánovi. O, kiež by Pán dal, aby aj teraz, keď spomíname si na pamiatku reformácie, aj na mnohých našich, ktorí už odišli pred Pána Boha a mnohí z nich boli verní Pánu Bohu, aktívni účastníci služieb Božích, pohrebov a vôbec všetkých našich aktivít, kiež by nás to povzbudilo, aby sme sa zreformovali, aby sme sa vrátili k základom, aby naša evanjelická cirkev aj v dnešnej dobe bola posilnená, lebo upádame a to nie je dobre. Aj keď je ešte veľa národa, potrebné je, aby sme sa zhromažďovali, aby sme Pánu Bohu spolu spievali a aby sme radi sa schádzali a tým upevňovali Boží ľud na tejto zemi. Nech vás Pán Boh požehná aj v tomto týždni a prosím vás, porozmýšľajte o tomto, čo vám úprimnosti a s láskou hovorím. Amen. Viac príspevkov na dnes nemáme, ale radi pripravíme nové tie pre ďalšiu budúcu reláciu o týždeň. A kým to všetko s kolegami pripravíme, natočíme, postriháme a poskladáme do jedného celku, tak dovtedy sa majte pekne a užívajte si prvé novembrové dni.